Počúvate alebo pozeráte Moja zmena. Podcast, kde menopauza nie je tabu. Vítam vás v našej špeciálnej sérii rozhovorov Takto to mám ja. Dnes tu máme dve výnimočné ženy, ktoré pre mňa stelesňujú silu, eleganciu a iskru. Každá po svojom a pritom spolu vytvárajú jedinečný dialog dvoch generácií. Alena Heribanová, žena, ktorá má v sebe pokoru, jemný humor a dar spájania. Žena, ktorá prechádza životom s noblesou, ale aj so zdravou schopnosťou priznať, že niekedy stačí jednoducho vydýchnuť a nechať veci tak. Jej dcéra Tamara Heribanová, ktorá je tvorivá duša, nesie v sebe citlivosť, odvahu a výnimočnú autenticitu. Je to energia, ktorá sa nezlakne pravdy. Ani krásnej, ale ani tej nepríjemnej. Spolu sú ako rozhovor, ktorý začína rovno v hĺbke. Podcast Moja zmena ti prináša Phase, komplex živín vyvinutý odborníčkami na ženské zdravie. Kúpiš na www.mo-ja.com. Vítajte v podcaste. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ako by ste dnes opísali váš vzťah? Vás dvoch. No, a tak dobre, tak začnem ja. Ja si myslím, že je mama a dcéra to najkrajšie, čo môže byť. A mne osobne sa náš vzťah veľmi páči. Opísať ho nie je jednoduché, lebo my ho žijeme, ale samozrejme, že tým, že sme obe mami, obe sme si prešli dosť dlhú cestu, obe sme boli spolu dlho, obe sme boli aj od seba dlho, tak je veľmi ťažké povedať, že aký. Je slnečný, je pekný, je vrúcný, je veľmi priateľský a veľmi prajný, žičlivý. Za mňa. Môžem súhlasiť. Áno, určite je podporujúci, určite je rešpektujúci. Myslím si, že je oveľa kvalitnejší, lepší, ako bol, keď som mala napríklad 16-17 rokov. Možno to bolo tým, že som v tom čase nebola fyzicky v rodine, že som bývala vo Viedni, v Rakúsku, kde som navštevovala gymnázium. Ale myslím si, že čo si ja veľmi vážim na tom vzťahu, okrem tých krásnych vecí, čo maminka povedala, tak je aj to, že je aj kritický. V tom zmysle, že sa častokrát zamýšľame nad tou druhou a ak máme pocit, že sa dá čo zlepšovať, tak si to dáme vedieť, ale v tej situácii, keď môže byť tá informácia prijatá. Že nie je to hneď po niečom, čo povedzme nie je úplne košer, ale je to s odstupom času, keď sa vychladne a keď vieme vlastne pracovať s tými informáciami a to je podľa mňa veľmi vzácne, lebo málo ľudí ti dá spätnú väzbu, dá ti feedback nie len pozitívny, ale aj niečo medzi tým neutrálny až negatívny, ale v tom zmysle, že môžeš porozmýšľať a môžeš to na budúce inak spraviť lepšie. Hovorila si, že v 16 rokov, to je taká puberta, si už nebývala doma. Alenka, kedy vlastne začala byť Tamarka tvojou partnerkou? Nie dieťaťom, ale partnerkou na už naozaj vážne témy, na vážne rozhovory. Kedy to prišlo? Ja si myslím, že my sme mali taký partnerský vzťah takmer vždy, že to bol vždy vzťah, ktorý bol o výmene názorov, ktorý nebol o tom, že ja som tu nejaká autorita, mám o 30 rokov viac ako ty a teraz ja ti budem dirigovať to, čo ty máš v živote robiť. Nie, to tak nebolo, lebo ani ja som tak nebola vychovávaná. Ja si pamätám, že moja mama vždy hovorievala, že poslúchať na rozkaz môže iba pes, ale nikdy nie človek. Že to bolo vždy také ako v duchu demokracie s tým, že formuj si vlastný názor, veľmi ma zaujíma, čo ty si myslíš o tej veci, ale samozrejme, že taká tá základná vec, že ja som mama a ty si dcéra a občas ti ja musím tak trošku usmerniť tú cestu životom, to tam bolo, ale partnerský vzťah tam bol nejak, tak si myslím, že aj od tých detských čias, ale prirodzene, že taký ten úplne otvorený nastal až vtedy, keď prišli prvé vzťahy. Prišli prvé vzťahy, že mala prvého priateľa, že sme sa bavili o tom, že aké je to proste, v akej je to podobe, ako to je, čo cíti, kedy sa čo deje a tak to ma veľmi zaujímalo. A pamätám si ešte na taký jeden úplne prvý vzťah, čo bol taký ešte svieži dovolenkový a tam som si uvedomila, že sme tu dve ženy teraz a musíme stať pri sebe a nech sa nám to páči alebo nie, nech je to akékoľvek, ale musíme sa rešpektovať ako ženy, lebo už vieme obe, čo je láska, vieme obe, čo môže byť aj sklamanie, vieme obe, aký ten život môže byť k nám. Takže poďme teraz
spolu do toho. A myslím, že sa nám to aj celkom podarilo. Ale to bolo, ja som to tak cítila prvýkrát, že tu sme už dve ženy teraz, a nie mama a dcéra. Ten prvý vzťah teda, aby som to tak rozviedla. Tak ja si pamätám, že maminka sa tak pozerala a pozorovala toho môjho priateľa a potom so mnou rozprávala veľmi vážne a v podstate mi povedala, že toto sa môže všetko udiať, ak s tým človekom budem naďalej. Bolo to teda na tej ceste, že nie, neschvaľujeme a porozmýšľa, je to tvoje rozhodnutie a preto to. Asi dobre. Dobre, dievčatá, ktorá z vás je emotívnejšia vo vašom spoločnom vzťahu, keď sa bavíte o niečom, o nejakej téme, možno aj o tom partnerovi? Tak ja si myslím, že Tamarka je emotívnejšia, že ona má úžasnú škálu emócií a to na nej obdivujem. Ja som bola vychovaná v pomerne takom racionálnom duchu, lebo moji rodičia uprednostňovali vždy vzdelanie, racionalitu, rozumný prístup k životu a tak ďalej. Čiže u mňa, bohužiaľ, ten rozum v tom skoršom veku bol oveľa silnejší ako srdce, čo som neskôr veľmi ľutovala, ale už sa to nedalo vrátiť. Ale jednoducho už je to raz tak, že tak som bola vedená a možno, že aj to, že som povahovo viac po otcovi, ktorý bol veľmi racionálny typ človeka, tak častokrát túžim po tých emóciách, ale neprichádzajú, že to nie je také ľahké. Takže ja si myslím, že ja som skôr ten racionálnejší vzťah. Tamarka, máš ty rovnaký názor? Rozmýšľam, že určite je maminka racionálna, ale ja mám pocit, že je aj veľmi vrúcna, že je láskavá. Ja mám tiež ten pocit, ale ona sa zadefinovala sama. Nemyslím, úplne to rešpektujem, že to takto ona vidí alebo cíti, ale skôr mám pocit, že keď, vieš, niekedy sa ťažko to tými slovami definuje, ale ty vidíš pred sebou rôzne obrazy, ktoré v sebe nesie ten človek. A keď som bola malá, tak si pamätám, že niekde moderovala na východnom Slovensku v Košiciach, ale vlákom nočakom prišla do Bratislavy, aby ráno nám navarila nedeľný obed. A keď som ja prišla do kuchyne s babajkou, s babsi, tak bol kugluf na stole, babovka a bolo tam kakaoko a bola tam mama za tým kuchynským stolom a to je niečo podľa mňa nie veľmi racionálne, chladné, ale skôr to, že myslíš na tú rodinu a napriek tomu, že by si mohla niekde v hoteli sa vyspať a poprechádzať sa po Košiciach a potom vlastne sa zaradiť do toho rodinného, tak ona vždy vlastne, bola tam veľká miera obety, ale aj z mamkinej strany, aj z tatkovej. A to je taká láska, že by som povedala, že áno, tá láska tam bola obrovská a nad všetkým k rodine a k vám, a to je aj dodnes, ale taký ten racionálny prístup k životu, že vždy si veci rozmyslím, rozložím, nakreslím, že pristupujem k veciam tak štruktúrálne. Tak preto si myslím, že tie emócie nie sú až také. Hej. Ale to sa ja sama hodnotím. Možno, že ľudia to vidia úplne inak. No, tak my ťa inak vnímame, ale asi je to pol na pol. V čom ste sa jedna druhu tak prekvapili, že teba v čom prekvapila Tamarka, v čom ťa prekvapila v živote mamina? Teraz ty začni. V čom ma mamina prekvapila? Ona v rámci každodennosti ma prekvapuje a teraz čo mi prvé napadne, tak to je obrovská energia. Úžasný elán, optimizmus, vždy, keď niečo nevychádza alebo niečo vyzerá byť beznádejné, tak mama je to svetlo. Ona vždy príde a donesie veľmi veľa energie a to teraz nemyslím len v rámci mňa, ale aj v rámci takých tých bežných vzťahov, interakcií s ľuďmi, ale aj v rámci rodiny. Takže mňa to niekedy ešte stále prekvapuje, napriek tomu, že spolu žijeme celý život, alebo teda vedľa seba v blízkosti. A to si veľmi vážim aj v tej kontinuite, že predsa len hovorili sme tu o veku, tak je to krásne, keď 70-ročný človek, môžem to tak povedať, lebo nemá s tým ani problém. Aj toto sa mi páči. Veľmi sa mi to páči, lebo poznám presne ľudí, ktorí povedia, ja nechcem, aby ste ma oslovovali babka a aby ste mi hovorili, sú aj takí ľudia. Sú. Áno, a že volajú ma tak. Ktorí ani nepovedia, koľko majú rokov, áno, jasné. Presne, že o tomto sa nebudeme, nie, na tému vek to nie. A
Viem, že prečo vlastne, že čo je na tom také, vieš, že tajomstvo, že... Takže toto je tiež podľa mňa super, že pravdivo pristupovať k životu a čo ešte ma prekvapuje? Však to je aj pekné, to už aj stačí. Tak Alenka, čo teba prekvapuje na Tamarke? No práve, ako Tamarka spomínala, tak ona dosť skoro už opustila to rodinné hniezdo, ale nakoniec po nejakom roku toho bývania vo Viedni si sa vrátila späť. Ale bývala si tam, nebývala si 3,5 roka. Tak niekomu ide ten čas inak, vieš. Áno, mne stále to prišlo, že my sme ťa odtiaľ predsazovali. Vidíš, to je hrozné. To je úplne v poriadku, lebo niekedy sa menia tie spomienky. Áno. Aj tie všelijaké časy sa stvrkávajú a rozširujú. Ale presne toto sa mi stalo, keď som čítala tvoj rukopis Pendlerov, keď si mi ho poslala, tak ja som ho mala mokrý na každej strane, lebo ja som rumazgala permanentne, keď som si uvedomila, čo my sme vám rodičia vykonali, keď sme také malé deti poslali študovať do Rakúska. Ani nie, že študovať. Oni tam šli už v podstate na základnú školu, ale tým, že sa vozili každé ráno a privážali sa späť domov, tak sme mali taký pocit, že nie sú z domu, ale oni prakticky boli z domu. Lebo ráno odchádzali už nejako okolo tej 7. šiel autobus a vracali sa popoludní o 4. o pol 5. domov. Tam to vyučovanie bolo dlhé. A keď skončili tie 4 roky na tej Hauptschule v tom Kice, tak nastali gymnaziálne časy a opäť to bola Viedeň. A my v takom úžasnom presvedčení, že veď my tým deťom dávame všetko, vzdelanie, tak ako mňa tí moji rodičia, že vzdelanie to je to najdôležitejšie a vždy ma šikovali už ako 12-ročnú niekde do NDR s kuframi, alebo prosto, a ja som potom bola vďačná za to, ale predsa len ten mesiac alebo 2 mesiace v NDR, to neboli 4 roky v Kice. Že to bol ten rozdiel. A to sa ma úžasne potom tie moje deti prekvapili, teda najmä Tamarka ma prekvapila, lebo babsi už ako keby bola v tom tempe života a v tom, že tá sestra to dokázala, akási taká samozrejma v tom, že už nič sa nedeje, že idem do Kice tak ako tam a veď to je normálne. Ale tá Tamarka bola tá pionierka, ktorá vlastne prekobávala tú cestu so svojou generáciou tým ostatným. To bola tá prvá generácia detí v Kice. Tak vtedy vlastne ma prekvapilo, že to v podstate napriek všetkému, čo sme im vykonali tým deťom, že sme ich tam poslali a že sme ich nechali v nemčine absolvovať všetko učivo a to všetko. My sme si mysleli, že to je to úžasné, že ako to oni perfektne zvládajú. No tak to ma prekvapilo, že to zvládla. Že to skutočne zvládla a potom si pamätám, čo ma úplne šokovalo, že sme boli na dovolenke na Rodose a Tamarka robila animátorku. Alebo zmaturovala vo Viedni veľmi úspešne a mala 3 mesiace do začiatku školského roka na univerzite, na Univín, tak šla na Rodos. A my sme šli na tú dovolenku. A tak Tamarka samozrejme nikdy sa nezapájala do nejakých recitačných pretekov, alebo netancovala vo folklórnych súboroch, ani nerobila balet žiadny, ani nič. Proste bola to taká mladá spisovateľka, vždy ju zaujímala literatúra to. A naraz je prvý večer, bol to veľmi luxusný hotel, takže mal aj vlastné divadlo, mal postavené javisko, tam prosto všetko. A nabehol medzinárodný animačný tím a naraz ja vidím, že Tamarka ako Marilyn Monroe spieva, tancuje, vyzerá ako Marilyn Monroe, je úžasne namaskovaná. Potom tam bola nejaká ukážka skec a opäť sa tam zjavila Tamarka, ktorá v 4 rečiach moderovala. V taliančine, v angličtine, v nemčine, v slovenčine. Proste aj pre takých, lebo všetky tie jazyky vlastne ovládala po maturite. A naraz ja som videla jednu úžasnú babu, ktorá ide v 4 jazykoch, moderuje, tancuje, spieva, prosto robí úplne všetko. A na druhý deň, ako keby sa nechumelilo, už s hľúčikom detí animuje niekde pri bazéne a už sa tam hrajú. A to ma vlastne šokovalo, že čo všetko ona dokáže. A že toto ja po toľkých rokoch moderovania alebo robenia niečo takéhoto, by som to teda vôbec nedala. Takže v tomto ma ona neuveriteľným spôsobom prekvapila. A potom ešte jedna vec, to musím spomenúť, keď sme šli do Európskej únie, pretože to je taká pekná téma. Vstup do Európskej únie bol samozrejme veľkou oslavou, dokázali sme to, zobrali nás tam, vtedy Tamarka končila na gymnáziu vo Viedni a bol veľký konkurs dievčat, ktoré by mohli odmoderovať tento vstup. Ako Češka jedna, Slovenka jedna, študentka, ktorá to proste v tej nemčine dá a ešte to vie aj odmoderovať a ešte aj po boku takého slávneho rakúskeho herca, ako
ako bol Miguel Kestranek, Herz Kestranek. A ten bol vtedy veľmi populárny, Miguel Herz Kestranek, veľká hviezda Rakúska. A to bol ten muž a teraz tá jedna Češka, tá jedna Slovenka. A Tamarka tak prišla domov a hovorí, že mami, tak vieš čo, tak zavezieš ma, prosím ťa, to bude nejakej dedine, tam taký nejaký stan tam bude a tam ja budem to tam hovoriť. Túto nejakú moderáciu ja mám. A ja som vôbec nevidela to pozadie. A hovorím, no tak do tej dediny, a to nebude vo Viedni. Nie, to bude v nejakej, v Hohenau, myslím, že to bude v Hohenau. A tam taký stan bude a taký nejaký. A my, deti, ktoré sme nikdy nevideli tieto stany, ORF, alebo čo, my sme nemali šajn, aký stan, kde. Ja som mala už takú predstavu takého nejakého pre nejakých 200 tam, budú tam niekde. A hovorím, a Kestranek, že by to, zaujímavé. A tak mi to nejak nešlo. Tak som tam tú Tamarku zaviezla, ešte som jej kúpila taký krásny biely kostým nohavicový. A som mu tam zaviezla a teraz ja vidím stan asi pre 4,000 ľudí kapacita. Niečo obrovské na hranici Rakúska, EÚ a teda štátov, ktoré prichádzajú teda Československa vtedy ešte do EÚ. A naraz tam boli sponzori a to od výmyslu sveta najväčšie firmy európske. A teraz som si sadla na tú generálku a ja som nechápala, že táto Tamarka tam vyšla a s tým Kestrankom, s tou svojou českou kolegyňou. A opäť to tak dala, že mi to vyrazilo dých. A keď sme večer prišli a zaplnilo sa to všetko, ten stán a tam prišli tí diplomati z celej Európy a to všetko prosto. Bolo to úžasné. A vtedy som si povedala, že mám sa čo učiť. Že dobre som ju vychovala. Áno. Dobre som ju vychovala. Tak my sme vychovali. To treba vždy povedať, že my sme ako rodina boli naozaj, že také dvojkariérové manželstvo, ale snažili sme ale sa. Dobre. Ešte musím zareagovať, mami, lebo mamka povedala, že toto sme im spravili a cítim tam takú vinu, že je tam prítomná vina a uvedomujem si aj, že keď vyšiel Roman Pendlery, tak mamka sa mi vlastne stále ospravedlňovala a stále to ešte aj po tých rokoch je prítomné v nej a viem, že ju to veľmi trápi. Fakt to viem a vravíme, mami, netrap sa a neplač. Neplač. Lebo to taký je život. A my potrebujeme prejsť si rôznymi vecami. A niektoré veci nás oslabia a niektoré veci posilnia. Áno. A niekedy práve nás posilnia tie veci, ktoré nás oslabovali a bez toho, aby sme to obdobie slabé a ťažké nezažili, tak nemôžeme byť tým, kým sme dnes. Presne. A za to som absolútne vďačná, že som si to všetko prešla. Presne tak. Takže ďakujem, že ste spravili veci. Som veľmi rada, Tamarka, že si to dodala. Ďakujem pekne. Ale toto ja si presne pamätám ten moment, keď ja som mala 12 rokov a moji rodičia sa rozhodli, že keďže sa učím sa po nemecky, mala som takú súkromnú pani učiteľku, takže by som si mala tú nemčinu vylepšiť, aký tým, že môj otec mal nejakého priateľa v Drážďanoch, bol tam podobný podnik, v akom pracoval môj otec v Trenčine, letecké opravovne, Flugzeugwerft bol v Drážďanoch, tak tam tí dvaja kamaráti sa teda dohodli, že si vymenia deti a že ja pôjdem tam a potom tá ich dcera Sabina zasa k nám. A presne tých 12 rokov a ten kufor v tom Dečine a teraz som šla a opustila som ten trabant mojich rodičov, teda Warburg sme mali my, Warburg, taký tehlovo-červený. A tak som šlapala a ešte môj brat Vladko mi kýval. A tak som sa obzrela, cez taký most som šla a tam bol taký hráškovo-zelený trabant tejto mojej dražďanskej rodiny. A ja som nastúpila, oni na mňa spustili a ja som nerozumela ani slovo. Hoci som sa učila, pretože ten Sächsischen Schweiz, to je taký dialekt a vôbec veď to človek, keď príde do toho prostredia, kde sa to vrečo hovorí, tak samozrejme, že nerozumie. A vtedy som si tak predstavila, že bože, a teraz celé prázdniny a teraz s týmito ľuďmi. A potom som si uvedala, že bože, však to isté sme urobili ešte, síce ste boli so slovenskými deťmi a nespávali ste tam, ale boli tam dlhšie zase. Ale boli tam za to dlhšie, no. Hej. Takže ono to tak je, že keď si to vlastne človek vyskúša na vlastnej koži, ako keby mal taký spomienkový optimizmus. A povedal si, že tak však sme tam išli, naučili sme sa tú reč, super vedia, nech sa deti naučia, veď to Rakúsko je toť, čo kameňom dohodíš. No
No a tak, ale naozaj to, jak padla tá železná opona, tak sme si uvedomili, že toľko musíme pracovať na sebe, aby sme obstáli v tej Európskej únii. Takže ja som tak uvažovala, že tie deti musia jednoducho tie jazyky. To je dôležité. Vzdelanie, všetko. Vzdelanie a to všetko. Takže porobili sme kopec chýb, ale tak Ale to vnímaš život, teraz tak a pozri sa, Tamarka to vníma presne tak, že ju to formovalo a vlastne to, aký je dnes človek, tak má za zásluhu aj to, že bola od vás odlúčená, možno to bolo náročné obdobie, ale vyformovalo ju to podľa mňa k jednému úžasnému človeku. Človečku. A teda všetko je tak, ako má byť, ako sa hovorí. A keď sme teda pri mame a dcére, ono to väčšinou tak býva, že buď sú tie mami s dcérami kamarátky, alebo naopak medzi sebou súperia. Čo podľa toho, ako vás vnímam, vo vás určite nikdy nebolo, ale predsa rozprávali ste sa aj o takých intimných témach, napríklad prvá menštruácia, prvý partner, to sme sa bavili, že áno, potom aké má starosti, radosti Tamarka a podobne. A Tamarka, ty si sa nebála rozprávať mamine veci, ktoré možno nie každá dcéra povie svojej mame? Nikdy sme nemali takú situáciu, že by som sa bála, alebo že by som mala pocit, že ma mama nepochopí. Skôr sme boli také kamarátky, boli sme partnerky v tých veciach, rada som sa poradila, rada som sa zdôverila. Nepamätám si teraz, že kedy sme sa rozprávali o prvej menštruácii, ale myslím, že to bolo tak úplne normálne v tej rodine rozprávať sa otvorene o všetkom a aj keď človek spraví nejakú chybu, tak si ju priznať. Teraz mi napadá jedna taká napríklad moja, že krásne sa postavili k tomu môjmu kvázi zlyhaniu a ma podporili a sme to rozobrali, že nebolo to takéto autoritatívne, že rodič v sebe nesie takú tú moc a takú tú silu a dieťa sa bojí a musí niečo zahmlievať. Toto sme nikdy nemali. Vy ste mali evidentne veľmi otvorený vzťah, priamy, neboli tam nejaké zákazy, príkazy. Alenka, ty si bola ako veľmi otvorená voči svojej dcére, keď si mala možno nejaké problémy? No, ja som sa snažila tie problémy skôr skrývať vždy, respektíve tiež som bola tak vychovávaná, že ak máš nejaký problém, tak sa ho snaž vyriešiť. Nikdy nemaj pocit, že máš to delegovať na niekoho iného, respektíve svoj problém riešiť vo vzťahu s niekým, kto ti ho spôsobil. Ak máš problém, tak je to tvoj problém. Tvoj problém. Aj keď ho niekto spôsobil. Proste si to nevedela spracovať. Čiže ja som bola dosť tak ako tvrdo vychovávaná. A vtedy som si tak uvedomila, že nemôžem predsa zaťažovať niekoho tým, čo mi je. Ale keď to boli nejaké také zdravotné problémy alebo také, tak som samozrejme informovala deti. Tak, teraz idem a toto sa stalo, toto sa udialo, tak aby ste vedeli, že toto je. No a samozrejme už keď sme boli veľmi veľké a už keď deti mali vlastné deti takmer, tak už sme riešili aj vzťahové problémy. Takže už sme si hovorili aj veci, ktoré sa týkali vzťahov a to je si myslím, že to najintimnejšie, čo človek má. Lebo tá choroba, to je choroba, hej, ale vzťahové veci sú veľmi intimná záležitosť. Rozprávala Tamarka aj o svojom vzťahu v nejakom prvom, kde ste hľadali nejakú cestičku. Bolo niečo, čo si vyslovene Tamarke zakazovala? Skôr si myslím, že to bola taká báza, že vysvetľovania a zvažovania rizik toho všetkého. Že ja som vždy bola o tom presvedčená, že je dôležité z mojich skúseností sa pokúsiť urobiť takú schému vyváženia toho, čo je pozitívne, čo je negatívne, ale rozhodnutie je na tebe. Že to nie je o tom, že ty to nesmieš, ale uvedom si, čo to všetko obnáša. A možno raz bude neskoro tie veci korigovať. Skús to teraz urobiť tak, aby si to neoľutovala, lebo je to v tvojich rukách. Lebo človek nemôže urobiť za niekoho iného rozhodnutie, ani mu niečo zakázať. Lebo ak to ten druhý chce, tak to urobí napriek zákazu. To jednoducho je tak. Je to tak, ale dnes je tá výchova úplne iná. Dnes je taký ten rešpektujúci prístup komunikácie, prečo to dieťa robí tak alebo onak. Za tvojej éry Alenka sa vychovávalo úplne inak. Čiže ako ste to mali vy doma? Vždy ste sa rozprávali, aj keď bol nejaký problém,
ja neviem, možno aj sexuálny, teraz si vymýšľam, alebo akýkoľvek. Vždy to bolo vo forme dialógu, alebo to bolo naozaj o zákazoch, možnosti voľby. Ako si smerovala svoju dcéru? A potom následne chcem vedieť, Tamarka, ako ty svoju dcéru smeruješ? Ako sa s ňou ty rozprávaš? Tak najprv Alenka, ty hovor. Áno, ja si myslím, že to bolo vždy vo forme dialógu, že to bolo skôr o tom, že sme si povedali, tak poďme si sadnúť a poďme si povedať, že teda čo je vo veci. Možno to niekedy bolo aj také, že aj nepríjemné možno, ale ja som vždy mala taký pocit, že je moja povinnosť povedať naozaj všetko, čo si myslím o tej veci, aj to pozitívne, aj to negatívne, lebo život je taký. Nie všetci sú priatelia, nie vždy je to srdečno a jednoducho treba vedieť aj tie negatíva. Ale bolo to vo forme dialógu. Tamarka, teraz to máš ty ako mama. Ako to mám s Emilkou? Tak Emilka má teraz 9 rokov, takže niektoré témy my ešte spolu neriešime. To je samozrejme, hej. A ešte mám aj také, že som na ňu naladená, čo jej je príjemné, čo jej je nepríjemné, čo mi aj ona sama povie, že nechce riešiť a nechce sa o tom ešte baviť, takže toto rešpektujem. A samozrejme, ale veľmi veľa sa spolu rozprávame. A to od mala. Tým, že sme aj tak vyrastali v tom rodinnom, že sme boli v Portugalsku tie prvé 3-4 roky jej života, tak ja som s ňou trávila veľmi veľa času. A to aj teraz vidím a som za to veľmi vďačná, že vie neskutočne krásne pomenovať veci, verbalizovať veci, vie nádherne odsledovať niečo, interpretovať to, pýtať sa, zamýšľať sa. A takže pre mňa je to naozaj dobrá kamarátka. Úplne zbožňujem večer, keď si láhneme do postele, lebo ešte stále uspávam, že sa rozprávame pol hodinu, alebo si pustíme audioknihu a potom sa ešte rozprávame, že tá komunikácia je veľmi silná, ale toto som zažila presne aj ja doma, že keď ja som vyrastala, tak každý večer sa u nás čítalo, bola knižka, alebo sme ležali a rozprávali sme sa, alebo keď som prišla zo školy, tak neexistovalo, že na otázku, ako bolo v škole, by som povedala dobre a išla by som do izby, že tá kultúra rozprávania a zdieľania a odovzdávania niečoho, zamýšľania sa a rozprávania niekedy o hocičom, hej? Len proste si odovzdávať tú energiu, byť spolu v tej blízkosti, tak to bolo niečo, čo som si zobrala, pretože toto považujem za niečo úplne nenahraditeľné, vzácne v mojom živote. Čo by ste odkázali mamám, ktoré majú céry, že ako sa majú rozprávať alebo ako majú komunikovať so svojimi cérami, hlavne teda v pubertálnom veku? No, je Ty ťažko. tam ešte len prídeš, pardon, Tamarka. Je veľmi ťažké dávať recepty, lebo každý človek je jedinečný svojím spôsobom a nie len to, že sa narodí s istou výbavou povahových vlastností, charakterom, ale je aj formovaný prostredím, v ktorom je svojimi rodičmi, jednoducho tým, kde sa nachádza. Čiže z môjho pohľadu niečo radiť všeobecne je veľmi zložité. Ale myslím si, že to základné je, aby ľudia spolu hovorili. Aby sa rozprávali spolu, aby neľutovali čas, ktorý trávia rozprávaním. Lebo niekto si povie, že nemám čas, ako žiješ rýchlo. No čo to je rýchlo a čo to je nemám čas? Ja si pamätám, častokrát sa hovorilo, no musí mať čas pre seba. A čo je to ten čas pre seba? Ten čas pre seba je čas s mojimi blízkymi, ktorý sa môžeme stráviť rozprávaním alebo nejakým výletom, alebo nejakou prechádzkou spoločnou, alebo niečím. To je ten môj čas. Čo je toto ten môj čas? Že si sadnem a meditujem? Aj to je môže. Ale to je, myslím, že môže byť to môj čas. A všetci chodia ale keď je rodina, keď sú deti malé, alebo keď sú deti v takom problémovom období, ako je puberta, tak samozrejme, že ten môj čas je najcennejší, keď ho môžem pekne stráviť s ľuďmi, ktorí ma potrebujú. To je ten môj čas. A ja si myslím, že to moje povolanie, ktoré mi častokrát nepovolilo byť večer doma treba, že my sme mávali večerné služby. A to som si veľmi vážila, že zase Jozef na druhej strane, hoci aj on má toho veľa a filmoval a robili vtedy kopec televíznych vecí, filmárskych, tak sme si to tak vždy rozdelili, že mali sme síce pomoc v domácnosti, ale nie takú, ktorá by trávila u nás noci a suplovala by večer rodičov. Skôr takú, že pomohla s upratovaním, priviedla zo školy, odviedla do školy na krúžky k autobusu, z autobusu, ale skôr také niečo, že taký ten bežný nejaký, nechcem to povedať servis, lebo to je vzácna žena, ktorá bola u nás 21 rokov, ako taká naša duša pomocníčka, ale večer väčšinou
nikto nesuploval rodiča. Že vždy tam bol alebo Jozef, alebo ja. Že to bolo tak zariadené, aby sme boli spolu. Ale áno, radím všetkým, nebojte sa tráviť svoj čas s druhými, rozprávať sa s deťmi a rozprávať sa a vyjasňovať si veci a spomínať a nezabúdať na nejaké také, že korene alebo také tie rodové nejaké úžasné väzby. Že je dôležité vedieť, čo si myslela moja babka a moja prababka a ako žil môj detko. A nech sa to všetko tí deti dozvedia a nech vedia, že ako tá rodina fungovala. Lebo u nás častokrát je to tak prerušené, že sa povie, a moja babka, no ja neviem, ona zomrela, keď ja si už ani nepamätám. Že jednoducho je škoda, že ľudia si nespomínajú na konania svojich predkov a nepripomínajú si, čo robili, ako to robili, ako žili, lebo to je úžasné obohatenie toho človeka. A keď sa ocitne človek v nejakej psychickej kríze, tak väčšinou si hodí kotvu do minulosti a ako keby si načerpal trošku tej energie z tých svojich predkov. Je to strašne dôležité. To sú tie korene. Ja nadviažem na takéto generačné, čo maminka rozprávala, lebo ja som si to osobne teraz veľmi intenzívne zažila začiatkom jesene, až som musela z toho vystúpiť, lebo ma to totálne vtiahlo a už som videla, ako mi stojí práca a veci, ktoré musím robiť každodenne, ale prišla z Ameriky vzdialená rodina a stretli sme sa celá rodina po mnoho rokoch. S mnohými som sa mnoho rokov nevidela. A začali sme rekonštruovať rodokmeň a veci sme si začali hovoriť, ktoré si naši predkovia nemohli povedať. Začiatkom 20. storočia máme tam takú líniu emigrácie do Ameriky a veľmi tristné osudy. A ja som tým veľmi intenzívne žila a všetko som zdieľala aj s tou Emilkou. Ale toto robím vlastne aj rokuce, že tým, že ešte maminkina mama žije, babička Marienka má teraz vyše 90 rokov. Wow. Takže my sme silná ženská línia a my si veľa vecí rozprávame a veľmi musím súhlasiť s tým, že považujem to za tak dôležité a súčasne si uvedomujem, že niektorí ľudia nevedia ani, že čo robila ich babka, detko, kde žili, kde sa narodili, že vlastne to je také poodstrihávanie sa, ale vždy človek môže nadviazať a vždy sa môže snažiť otvoriť tú bránu alebo tie dvere a ja si myslím, že to je len a len obohacujúce. Toto k tejto téme a potom ešte tá tvoja otázka bola veľmi krásna, že v rámci tej puberty, že čo áno, čo nie, prečím, alebo čoho sa ja obávam. Áno, Emilka nie je ešte v tom období, ale už je tesne pred dverami. Áno, áno. A niekedy aj tie dievčatá, ktoré majú 9-10 rokov, už v tom, áno. To ja, keď som mala 14 rokov, tak možno som bola s takým vybavením, ako je ona teraz. Sa to posúva všetko. Áno. A ja napríklad najviac mám problém s tým, že napriek tomu, že sa o tom veľa hovorí, tak si ale uvedomujem, že to je stále prítomné. Takéto komentovanie fyzičná telesnosti, hej, že joj, ale si sa vytiahla, ako teraz dobre vyzeráš, si schudla. Hej, nehovorím teraz, že konkrétne na ňu to je smerované, ale presne tieto poznámky, áno, že už nie si taká baculka, že ja to počujem totižto. A ja normálne mám vždy takto, ako sa zastanem toho človeka, alebo niečo, vždy sa k tomu postavím nejako, potom nie je povedané, ale prosím ťa, neprežívaj to tak veľmi, však akože nemôžeme všetci túto politicky korektní byť a tak, ale ja sama viem, aké slovo, alebo my to všetci vlastne vieme, ako slovo nás môže zraziť na kolena. Ako nás môže jedno slovo vytiahnuť späť do života a dodať nám nádej, energiu, silu, že veľmi citlivo vnímam, čo sa hovorí a akým smerom, akým spôsobom k týmto krehkým ľuďom, ktorí majú 12 alebo 9-10. Je to tak, ale je to tak. Som rada, že si toto povedala, pretože toto je vec, ktorý si možno naše generácie neuvedomujú a len tak to povedia. A to je to, či si malý, veľký, širší, užší, to je úplne jedno, ale presne vždy to tak niekto okomentuje. Vyrástol si, ty si nenarástol podobne a môže to presne v týchto krehkých... A čo sa stalo? No nič.
Nič, no nehovor. Stále taký malinký, asi málo ješ. Áno, Čo presne. No? Takže toto by asi teda tie mámy voči tým svojim dcerám ako keby nemali hovoriť a vôbec aj okolie. Áno? Poďme teda k tomu, o čom je vlastne aj tento podcast, je o menopauze. A teda už sme, Alenka, spomínali, že máš 70 rokov, ale vyzeráš fantasticky, proste pre mňa si absolútne nestarnúca ikona. Čiže naozaj skláňam klobúk voči tebe, ale poďme sa teda rozprávať o tej intimnejšej téme a to je menopauza. Mala si ty taký, alebo počula si o termínuse technikuse, nazvem to takto, perimenopauza? To som počula, samozrejme. To je taká tá fáza, ktorá predchádza menopauzu. Ale ja musím z vlastnej skúsenosti zasa povedať, že mne táto menopauza nastala skôr, ako je priemer. Ja už okolo 40-ky som vlastne začala mať, nechcem povedať poruchy, lebo je to prirodzené, čo sa deje v človeku. Ale už sa to strácalo nejako. Už som tak zacítila, že mi to odchádza všetko, že už mám všetko také nepravidelné a zrejme sa niečo deje. A navštívila som moju gynekologičku, tak sme sa o tom bavili. A ona hovorí, no tak máte to skôr, je to jasné. Tak čo vám dám? Náplaste alebo nejaké podporné lieky alebo čo to bude. A ja som si spomenula, že keď som bola ešte študentka a chodila som na nácviky, tancovala som v súbore technik a mala som priateľku, ktorá bola farmaceutka a tá mi zbadala v taške, že mám antikoncepčné tabletky. A ona mi hovorí, že to čo prosím ťa ideš jesť? Ja hovorím, no tak vieš, už mám takže 20 rokov a tak. A ona hovorí, čo ti šíbe? Vieš, aké to je svinstvo? Ale v tom čase to ešte bolo čudné teda. No a tak sme sa o tom bavili a mne to tak naskočilo teraz v tej 40-ke. A ja hovorím, že a je to nutné, aby som mala nejaké tabletky? Ona hovorí, ale vôbec nie. Keď dokážete si upraviť jedálniček, budete viac spávať, kontrolujte sa, že či nemáte nejaké návaly do hlavy, alebo čo to, píšte si to a tak. Tak som zvolila túto neinvazívnu cestu a povedala som si, že tak to nejako dám. No ale stalo sa mi, že som bola na javisku a šla som úžasne v redute a proste plné a naraz okno. Ale to nebolo okno, to bola hrôza. Jednoducho ja som sa tak zasekla, že ja som aj zabudla, že či to mám na tom papieri. Jednoducho, mozgová hmla sa to volá. To bolo jednoducho, to bolo niečo strašné. Tak som tam stala ako solný stĺb a ľudia už sa tak začali ako tak aj smiať. Aj tak a potom neviem, čo ma osvietilo, aký anjel strážny. Tak som, prepáčte, tak ja pôjdem ďalej. Áno, a naraz som si spomenula, tak som šla, ale bola to taká skúsenosť, ktorá ma dosť zaskočila. A som, no nemala by som radšej ja skutočne sa nejakým spôsobom podporiť, aby to nebolo také zle. Ale opäť sa mi to dlhší čas nestalo a zase som nemala čas ísť k tej lekárke. A tak nejak tak som to stále odkladala a tak som si povedala, a to nie až také zle, ale mala som také tie chrípkové stavy v noci, že som bola úplne mokrá a to všetko. Ale stále som mala pocit, že to je úplne prirodzená vec. A keď s tým viem žiť a keď to nejako zvládam, tak snáď nemusím chodiť s tým lekárke. A veľké moje také veľké šťastie bolo, že som sa poznala s pani Sirackou veľmi dobre. Kedysi sme vydali takú knihu 37 top žien Slovenska, ona tam bola tiež. Mala som ju ako hostia v mojich reláciách, mnohých, ktoré som robila vždy a obrovsky, úžasne som si ju vážila a boli sme si veľmi blízke. Aj bola u mojich rodičov, som ju zobrala do mojho rodičovského domu. Treba povedať, že pani Siracká je zakladateľka Ligy proti rakovine. Pani profesorka Eva Siracká, prezidentka Ligy proti rakovine. A tej som sa zdôverila pri nejakej príležitosti. A ona hovorí, veľmi dobre si urobila. Vieš čo, ja som začala viac hrať tenis v tom čase, keď to prišlo. A aj taký ranný beh som zaradila. A samozrejme, že musíš vypustiť alkohol a takéto. To už na to zabudení. Občas si daj pohár vínka. A táto žena ma presvedčila o tom, že to je skutočne niečo, čo je súčasťou nášho života a dáme to aj bez tých tablíc, aj bez všetkého. A tak sa mi to aj nejako podarilo, že som to prešla, to obdobie. Aj tá perimenopauza, aj tá menopauza jednoducho.
A bola v tom čase informovanosť? Ty si sa rozprávala so svojou mamou? Odkiaľ si vedela, že niečo sa s tebou deje? Alebo ti to povedala kamarátka? No ja už so svojou mamou som sa o tom nerozprávala. My sme žili oddelenie. Ona žila proste v 40-ke, to už bolo iné. My sme neboli v jednom meste, nedaleko seba, nevolala som jej to. Ale mala som veľmi milú pani gynekologičku, ktorú mám dodnes. Ja jej poviem, že sa volá Môžeš, kľudne, doktorka jasné. Hronská. Už Áno. má vyše 80 rokov a stále chodím k nej. Takže pani doktorka Hronská, tá ma vždy veľmi, veľmi múdro nasmerovala k tomu, čo mám robiť. Viackrát mi veľmi pomohla v živote. Čiže ona to takto zadefinovala? Ona Lebo to takto napríklad mnohí zadefinovala. gynekológovia nepovedia, že takto to je, Presne. milá dáma. Keď to chcete, tak ja vám to predpíšem, ale keď to nechcete, ešte lepšie. Čiže tam nebolo to, že no samozrejme, už musíme niečo predpísať. Vôbec nie. Ona mi hovorí, je to normálne, to je proste takto. Keď odchádzajú, keď sa prestane endorfíny, keď prestane estrogén, keď jednoducho je znížená hladina hormonálna, keď tá atade, tak nastávajú tieto stavy. Ale dá sa s tým žiť, keď upraviť jedálniček, viac sa snažiť spávať, nestresovať sa, jednoducho ovládať niektoré veci a snažiť sa zvládnuť to. Lebo človek musí v živote všeličo zvládnuť. Hej, a to je opäť len to, že pristúpi k tomu ako k niečomu, čo je moja úloha teraz a musím sa tomu viac venovať. A nebrať to na ľahkú váhu. Takže nejak sa to podarilo prejsť. Zaujíma ma tá doba, že ty si to medzi svojimi kamarátkami ste sa o tomto rozprávali? Áno, rozprávali sme sa o tom s tým, že moje kamarátky mi hovorili, čo sa ty trápiš? Však na to je, tak si daj iba tú náplasť. Ale ja som si, ale prečo? Však skúsme to nejako. Že si povedala zase, tak ako si povedala na začiatku tohto podcastu, že musím to nejako zvládnuť, to je môj problém. Nech to musím zvládnuť. Ja to teraz vyriešim. Je to môj problém, tak to nejako vyriešim. A myslím, že som to aj celkom vyriešila. Možno, že som bola podráždená, ale raz si pamätám, že Tamarka mi hovorí, mami, ty si v menopauze, ty si v klimakterii. Hovorím, áno, ja som. A spomenula mi svoju priateľku, ktorá mala nejaký konflikt s mamou v tom čase strašný. Ináč to som sa chcela spýtať. Že Tamarka mala koľko rokov vtedy? Kričala na deti. Aha. Tamarka je o 30 rokov mladšia odo mňa, lebo som mala v 30-ke. Takže čo som mala? 10 rokov som mala, keď ty si začala? No, to si mala takých 10, ale to trvá 11 tak, vieš, rokov. až 10 rokov. To trvá 3 až 10 rokov. Ja som to mala do tých 3 rokov. 2 až 3 roky to Čiže bolo. vlastne, či to mamina, či si ty nejakým spôsobom vnímala, že mama je trochu nervóznejšia, podráždenejšia? Určite som Vnímala bola. som to? Nie, ja si to nepamätám. Neviem. Sa priznám, že si to nepamätám. Ja som vedela tie sprievodné znaky, že akože teraz môžem veľmi ľahko vybuchnúť a že budem nervózna a to všetko, ale tak človek už tým, aké som mala povolanie, tak ja som bola vlastne trénovaná na ten stres a bola som dobre trénovaná aj na také tie výbuchy, hej, že som musela častokrát odložiť na vrátnici všetko, čo za ten deň sa udialo a naozaj vojsť do tej maskerne zbavená všetkých starostí, trápení, stresov, ktoré som jednoducho, ak som chcela pracovať a udržať sa v tej pozícii, tak som sa musela naučiť nechať tie trápenia, stresy, nešťastia na vrátnici. A ísť do tej hlasateľne s výbavou dobrej nálady, pohody, úsmevu, vľudnosti. Tak to bolo. To bola moja úloha. Ale to nebola herecká úloha, to hlasateľstvo. To bola jednoducho schopnosť zvládnuť práve všetky tie negatíva, ktoré sa cez deň môžu udiať človeku a dokázať ich vytesniť v tom momente, keď vstupujem do tej hlasateľne. Takže ja som to tak nejak vedela vytesniť tie veci. Ako si. Hovorila si, že si to nechala na vrátnici, ale sú veci, ktoré si nemohla nechať na vrátnici, keď si prišla domov. Ako to vnímal tvoj manžel? No, myslím si, že som neraz, áno, že sa s tým dokázal nejako. A hovorili ste o tom otvorene? Hovorili sme otvorene, pretože to bola súčasť našich životov, samozrejme. A myslím, že sme to nejako, raz sme to zvládali, raz sme to menej zvládali, ale úplne prirodzene. Ako nechcem to nejako glorifikovať. Nebolo to ľahké obdobie, ale dalo sa to zvládnuť. Ľudia to majú oveľa ťažšie a musia zvládnuť veci.
Presne tak, presne tak. Tamarka, ty tak pekne vieš ukladať slová, tak možno, že čo by si odkázala ženám, ktoré prežívajú perimenopauzu, že akým spôsobom, či o tom rozprávať, alebo si to nechať pre seba, ako mamina, že to proste si povie, že to zvládne. Dnešná doba je iná. Dnes otvorene mnohé ženy povedia, prídu do práce, ja mám menzes, bolí ma hlava, nebudem mať takýto výkon. Vtedy to sa o tom nerozprávalo. Nie. Všetky sme sa hanbili, schovávali sme si vložky do kabeliek. Dnes je iná doba. Čo by si teda odkázala ženám, ktoré sú 40+, keď majú perimenopauzu, či sa majú schovávať, alebo o tom rozprávať? Ja by som odkázala asi všetkým ľuďom, že ja si myslím, že je oveľa jednoduchšie, ak sa neskrývame a keď nás niečo trápi a máme niekoho, s kým môžeme to zdieľať, tak ako pri radostiach, tak aj pri trápeniach je to úžasné, keď človek nie je na to sám. Mm-hmm. A keď si hovorila o tom, ako to bolo v minulosti, absolútne podpisujem. Ja si pamätám v rôznych témach, ako sa hovorilo, len nehovor, že psychiatrovi chodíš, to nezamestnáš sa, všetci ťa odsúdia. Rôzne témy boli v tejto spoločnosti tak nastavené, že ľudia sa hanbili, sa cítili, že nie sú v poriadku, nie sú normálni, sú niečím defektní. Takže ja si myslím, že vždy blízkosť, rozhovor, láska, to je to najviac a to všetko nám pomôže, aby sme vedeli prekonávať prekažky. Mm-hmm. V čom môže dcéra podporiť mamu? Inak to je perfektné, to je jak terapia nejaká. Neviem, ťažko sa to asi tak hovorí. Že, ale ja to môžem povedať. Že aj opačne mám otázku, tak poďme na teba. Čím je starší, tým viac potrebuje múdrosť svojich detí. Ako jednoznačne, že ten svet ide, tá civilizácia ide neuveriteľne dynamicky dopredu a ten starnúci mozog nie je schopný už všetky tie veci spracovať a preto ja sa s takou dôverou obraciam na moje dcery v týchto veciach, že sa nechám poučiť. Že jednoducho sa vôbec nehambím sa spýtať, že ja som taká trúbka, prosím ťa, nevieš mi povedať toto a toto, ako by si to urobila, ako by si to vyriešila. Môžeš prísť na konzultačné hodiny ku mne, môžeš mi prísť poradiť, ako mám čo robiť, lebo človek nechce celkom zakrnieť a zostať niekde pri sporaku z barechu a povedať si, tak už som tu tá dôchodkyňa, idem mu nejaké buchty spraviť pre vnúčky, že stále ešte chce nejako s tým životom kráčať ruka v ruke, ktorý žije v tej 70-ke, aj skôr som to robila už. Takže ja volám deťom a ja sa pýtam Tamarky a pýtam sa aj babsi, počúvajte, babík, a čo poviete, takýto a takýto problém, ako by ste to riešili, alebo skúste prísť ku mne, porozprávame sa, potrebujem vašu radu. Jednoducho ja potrebujem tú radu. Takže takto to funguje teraz. To je aj na druhej strane úplne takto isté, že ja keď mám nejakú situáciu a som pred nejakým rozhodnutím, či je to pracovné, alebo je to osobného charakteru, ja telefonujem mamke, ja jej to celé vysvetlím, že v čom sa nachádzam a vždy nie sa pýtam, že ako to vidíš, čo si myslíš, čo by som mohla robiť, keď to spravím, čo to bude znamenať, keď to nespravím, čo to bude znamenať. Ona mi dá ten svoj čas, ona sa zamyslí a vždy vlastne mi to veľmi pomôže a či súhlasím alebo nesúhlasím, keď nesúhlasím, tak je to super, lebo sa viem vyhraniť voči tomu a ešte si upevním viacej to, čo ja naozaj vnútorne cítim, alebo mi veľakrát vlastne veľmi krásne ozrejmila niečo a ja tým, že nemám toľko skúseností životných, predsa len 30 rokov je medzi nami, tak to bolo fantastické, lebo som zrazu prišla na úplne nové veci, ktoré by som bez toho rozhovoru, na ktoré by som neprišla. Ja rovnako. Neprišla by som na to. Mám tu takú rubriku Návaly pravdy, ktorá je vlastne otázka a odpoveď. Ktorú vec jedna na druhej tajne obdivujete? No poď, Alenka. Tak ja absolútne obdivujem na Tamarke jej neskutočnú precíznosť v tom, ako dokáže ona písať knihy. Ja som úplne v úžase, lebo sledujem ju úplne od začiatku predavačky Bublín, keď mi dala svoju prvú knižku, mám ju tam, mám všetky a teraz sa teším na tú ostatnú, aby som bola spisovná. A teraz vidím tie papiere doma, ako ona má rozložené veľké hárky papiera, kde
píše si tie vzťahy, ten vývoj vzťahov, postav tej knihy a tú štruktúru si proste robí. A potom čítam tie knihy a vidím tam ten neuveriteľný pre mňa, ako slovenčinárku, musím to takto povedať, tú neuveriteľnú schopnosť vyjadrovania, tú múdrosť, no jednoducho, ja ju obdivujem. Ja mám 4 roky rozpísanú knihu o našej mačke Líze. Dokončíme. Ja som schopná. Ale je to super knižka pre deti. Presne som neschopná. Ale Tamarka je schopná nie jednu, ale 7-8 kníh dať dokopy a nádherným spôsobom a trápiť sa do 3:00 do rána a sedieť pri tom texte a vycizelovať ho tak, aby bol úplne nádherný. A on je nádherný a človek, keď to číta, má obrovskú radosť, že toto môžem čítať, že takéto niečo pekné sa zrodilo ešte nakoniec v hlave mojej dcery. Nie, ďakujem veľmi. A to sa pekne, dá sa to aj krajšie formulovať ako nakoniec, ale proste v hlave tvojej sa toto všetko zrodilo. No obdivujem to jednoducho. A ty? Ďakujem veľmi pekne. Ja veľmi obdivujem vlastne opak toho, že ja naozaj niekedy som do 3:00, do 3:30 pri počítači a je to hlúpe. Chcela by som to zmeniť, lebo sa totálne niekedy vyčerpávam a robím to, že deň po dní a sú to mesiace a viem teoreticky, že už mám 40 rokov a že to vôbec nie je zdravé a že proste, alebo ísť na výlet, alebo sa tak ako keby tú ľahkosť. Tu si veľmi vážim na mamke, lebo ona presne vie nájsť stred. A to je ťažké nájsť jednoducho... No v dnešnej dobe určite. No. A nastaviť si tak tie váhy, že toto je práca, toto je aktívny oddych, toto je prečítať si tú knihu. Ja teraz ani nečítam knihy, ja všetko sú audioknihy, lebo pritom varím a umývam si vlasy. Aspoň to je super, že veľa mi to dáva. Super, áno. Ale veľmi vlastne... obdivujem na mamke, že má taký drive aj niekam len tak odísť do Nemecka na 2 dní, na 3 dní, na nejakú výstavu do Maďarska. Jednoducho viacej ísť z toho svojho... Tam ale som dôchodkyňa. Ja viem. Taktiež to tak nebolo, keď som pracovala, tak som chodila, ale všade iba pracovať. Že som šla do Kolumbie a práca. Áno. Do Brazílie práca. Vždy, keď som prišla, tak sme s tatkom všetko už si plánovali, že čo, kam investujeme to a tak. Nikdy to nebolo o tom, že som išla s kamoškami na týždeň do kúpeľov. Hej? Že ani na kávu si nešla. Ani na kávu. Ale teraz si to užívaš. A teraz áno. To tak príde. Poďme na ďalšiu. Aký najväčší trapas ste mali a teraz sa už na ňom smejete? Tých bolo. Tak poďme, ja ten krátky. Na nič si neviem spomenúť. To sa hanbím doteraz za to. Tamarka raz vliezla pod stôl, zobrala si nožničky a ostrihala si vlasy. To si pamätáš? Ale keď som bola úplne malá, hej? Úplne malá, asi 4 roky si mala. A ona má tak pekné dievčatko. Ona raz vyliezla a mala tu takú štetinku a nožničky. A ja som sa ostrihala. A ja som úplne zdúplnila od hrozy, že čo som ja za matku? Že takto nechám zohaviť svoje vlastné dieťa a takú štetinku si mala na hlave. Jak to šlo, tak si sa strihala. Ja neviem, či sa na tom nesmejeme, ale smejeme sa teraz. Ja som sa tak rozčulila strašne. A to je zvláštne, že prečo? Ja neviem. Ale čo, nič nejde. Ale to vtedy bolo iné. Prečo ty? Vtedy to bolo iné. Čo táto matka a bolo to oveľa serióznejšie v niektorých veciach, lebo Emilka sa tiež ostrihala, takže polku hlavy si takto odstrihala, tuto mala dlhé vlasy. A ja viem, že super. No ale vtedy to bolo iné. Ja som nevedela potom, čo s tým a úplne zdúpnela som od hrôzy. Ale to si pamätám, že si vidíš, dnes to už nepripadá ako trapas. Dnes už nie. A máš... Vidíš, a to sú tie roky, to je tých 40 rokov, 37 rokov, 36 rokov dozadu. No. Tamarka, a ty? Je nejaký trapas, na ktorom sa teraz smeješ? Akože ja som niečo vyviedla, tak? Že ty si niečo vyviedla. Nič mi nenapadá. Určite áno. Tak určite si niečo vyviedla, ale... Určite som niečo strašné vyviedla. Asi sme ani takto nebrali. Alebo ja som nikdy nebrala, že ľudia robia trapasy možno. Ale ja som... Že aj keď napríklad vidím, že niekto niečo robí a aj sa strašne snaží, aby sa to nedialo a deje sa to. Alebo to boli také trapasy, na ktorých sa nemôžeme zasmiať. Ale ja neviem vlastne. Ty vieš o niečom? Aj by sa našlo. Čo si myslíte, ktorá ženská téma by si zaslúžila, aby sa o nej rozprávalo viac verejne?
Určite by to mali byť vzťahové veci. Vzťahové veci, pretože my sme stále nastavená spoločnosť maskulíne. U nás vychovávajú mami synov ako mačov. Že stále im dávajú v tej výchove akcent na to, že oni sú muži, synovia. Môj syn toto povedal. Aha, a čo hovoríš? Aha, no, to som už počula. Ale môj syn, vieš, že stále tá spoločnosť je nastavená veľmi maskulíne stále, ale pritom je tu už dlhé obdobie tá žena, ktorá má široký diapazón možností, pretože od malička je vlastne, jej kupujú k Vianociam práčku a žehličky a ja neviem, kuchynku, hej, a tým synom Ferrari a tak naraz zistíme, že my už aj tie deti od malička vedieme k tomu, že tá žena dostane k sviatku pračku detskú, alebo dostane neviem čo a ten syn dostane krásne autičko na diaľkové ovládanie. Že vlastne my vedieme tie deti k tomu, že tá spoločnosť je taká maskulína u nás, ale tie ženy sú tie šéfky, ktoré rodia deti, zarábajú veľké peniaze, spravujú rodinu, sú manažérky, ešte stále majú pocit, že to nie je dostatočné, že ešte viac musia, aby si ich niekto všimol, aké sú šikovné a odmenil ich a stále k tomu neprichádza, pretože ten muž je stále spoločnosť viacej cenený ako žena. Takže si myslím, že tieto vzťahové veci, že ten muž by si mal uvedomiť, tak ako v škandinávskych krajinách, kde už dlhé roky sú s týmto pomerne vysporiadaní, že jeho úloha v rodine je rovnaká. Že sú to jeho deti. Že tá žena má tiež možnosť a takú nejakú právo, by som povedala, ísť a ako oni chodia s kamošmi. No však idem s kamošmi večer niekde. No tak aj tá žena pôjde s kamoškami niekde večera a ten muž by ju mal zastúpiť. Že toto sú také veci, ktoré by ženy mali viac hovoriť a nemá taký pocit, že ako však mám dobrého chlapa, však ani nepije, ani nefajčí. No bodejť. Ešte stále sme sa nejako začína z sa o tom tohto viacej nedostali. rozprávať, ale stále žijeme v mužskom svete, nebudeme si hovoriť stále. O tomto by sme mali viacej hovoriť a myslím si, že boli by šťastnejšie tie vzťahy. Že by skutočne lebo tá žena môže do istého momentu ustupovať stále. Ona môže niesť na sebe to bremeno tej rodiny a tie deti vychovávať a po nociach vstávať a toho muža nechať sa vyspať, lebo však on je zamestnaný, no lebo však aj ona je zamestnaná. Ale myslím si, že by to viedlo k menšej rozvodovosti a k oveľa harmonickejším vzťahom, keby sme o tomto otvorene hovorili, že naozaj tí muži sú vychovávaní matkami ako mačovia. A oni za to nemôžu v podstate, pretože oni prichádzajú do toho vzťahu z tej rodiny ako niekto, kto má vyššiu hodnotu pre tú rodinu. A to je veľmi smutné teraz. V tomto období. Tak poďme niečo také pozitívne, ešte tam i na záver. Ale si povedala, predsednička Živeny. Dobre si povedala podľa mňa Lenka, že áno, že v poslednom období ja si myslím, že my na tom pracujeme, aby tu bola rovnosť, ale máme iný štartovací bod, ako sú tie škandinávske krajiny a že proste postupne na tom robíme a usilujeme sa, veľkú úlohu v tom všetkom majú neziskové organizácie. Myslím, že robia úžasnú prácu. Takže, ale tá téma, ktorú si povedala, áno, to je veľmi silná téma. To, čo robíš ty, ja ťa veľmi obdivujem a poviem to tu takto, že to je pre mňa úžasné, že nemôžem ďalšie tvoje projekty tu vymenovať, ale všetky sledujem a hrozne sa mi páči, že si sa rozhodla proste dávať priestor ľuďom, ktorí sú úplne jedineční. Ich príbehy sú tak vzácne, súčasne sú niekde na periférii a ja stále si myslím, že toto je absolútna nádej a sila v nás hovoriť o veciach, ako sú, ísť do hĺbky, otvárať sa, prepájať sa a proste ruka v ruke to dáme. A ešte možno mi napadne nejaká téma, ktorá mám taký pocit, že nemá taký priestor, ale je to strašne komplikované v rámci tej témy, že domáce násilie alebo takí tí narcisti, ktorí sú vlastne strašne šarmantní a vtipní a ľudia, tí, ktorí toho človeka nepoznajú, tak ho považujú, že je to ten ideálny partner a pritom vnútri za tými 4 stenami sa odohrávajú, nemusí to byť násilie fyzické, ale sa odohrávajú strašné veci a je strašne ťažké, aby sa človek
odstrihol od takéhoto typu človeka, takže to mám taký pocit, ale vlastne rozprávame sa o všetkom a ak sa budeme, to náš deduško, maminkin otec, vlastne môj deduško, on vždy hovoril, že všetci vieme všetko, len sa nerozprávame o tom. Že keď sa začneme o tom rozprávať, tak prídeme na mnohé a mnohé sa vylieči a mnohom si pomôžeme. Hej. Tak, to je krásny záver. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Som veľmi rada, že ste boli súčasťou série Takto to mám ja v podcaste Moja zmena. Podcast, kde menopauza nie je tabu. Podcast Moja zmena ti prináša FAZE, komplex živín vyvinutý odborníčkami na ženské zdravie. Kúpiš na www.mo-ja.com.